Hýbaj preč, ty nesi Rizzler. Aha, no oblohe Nika. Poď Nika, poď. Veď ja som Nika. Ja keď som bol malý, tak všetci boli Nika. Niger sa pošťal. Veď to je mocný Drake. Ty vole, on má takého veľkého. Nedáme sexík. Teraz mi to nevyhovuje, lebo o polnoci by sme mali deti. Ale pozeraj na moje tanečné umenia. No čo, závidíš? To neporazím. Ale aspoň ho môžem oplotniť. On má veľký rýž. Áno, mám. Oplotniť. To je faktový kam. Ja nechcem mať deti. Ale budeš mať ty antisíma jeden. Dokiaľ neviem sa trafiť do jeho diery. Musím sa pokúsiť oplodniť ja jeho. Ha? Budem ten najväčší sigma v meste. A ty prečo si mi zlomil tú nohu, ty kokot? Ja som nechcela, ale máš veľký kam. Draco má väčší. Musím sa ti priznať, od malička som nemal žiadny rys. Zdá sa mi, alebo sú tam 4 pipiky. Ja za to nemôžem, ja už som ich oplodnil, vy debili. Tady ti. Ja viem, mne mu to vystrieklo samo. To je jedno, mal to povedať svojej mame, ty debil. Že nemá rys. Každý to vie, že nemá rys. Chlapci, tento dedo bez rysu sa ma pokúsil zabiť.